Čau bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Dnes trošku špeciálneho, svoje bajky mám doma, ale sme v Brne na prezentácii noviniek firmy Kelly's Bikes. A čo sa týka noviniek v rámci bicyklov, príslušenstva a tak podobne, všetko, čo by vás mohlo zaujímať, takže sa na to poďte pozrieť spolu s nami. Ešte predtým, ako sa pozrieme na samotné novinky, by som vám chcel predstaviť dnes veľmi špeciálneho hostia prvýkrát na Bike Mission a je to CEO firmy Kelly's Bikes, Michal Divinec. Mišo, ahoj. Čaute, ahoj, zdravím. Napadla ma otázka, ktorá by mohla zaujímať aj vás a hlavne viem, že ľudia ako je Michal majú úplne veľký nadhľad v tom, kde cyklistika smeruje, kde sa vyvinula za posledné roky. Si v cyklistike už dlho a vedieš veľkú firmu, tak by ma to zaujímalo, ako to možno vidíš ty. Je to úplne iné, keď to vnímam ja ako jazdec a je to úplne iné, keď to vnímaš ty. A ako to vidíš ty, alebo čo si myslíš, že kam sa budeme posúvať? Jasné. To, čo poviem, podľa mňa nikoho moc neprekvapí. Dneska celá tá cyklistika sa proste presúva do elektrobicyklov. To je trend, ktorý je proste hrozne vidieť úplne, že v akejkoľvek kategórii sa pozrieš, hádam okrem detských bicyklov, ale aj v detských bicykloch. Čiže všetky endurobajky, toto všetko drtivo prechádza na e-bajkový formát, lebo ty máš proste na tom e-bajku lepší zážitok, lebo za ten istý čas nabajkuješ viac, však ty sám si robil porovnávania, takže vieš, urobíš viac kľúčiek, viac trailov, v tom istom časovom rozmedzi, to znamená, máš viac zábavy, viac si zašportuješ, keď chceš do toho zadúpať, áno? Samozrejme. Takže ten vlak toho e-bajkového tranzitionu z bežných bicyklov do elektrobicyklov ide proste plnou parou ďalej. Dneska som videl svoj prvý elektrický gravel, takže naozaj, že dotkne sa to oveľa viac kategórií ako napríklad len enduro, ktorému sa venujem ja. Najazdíš viac, užiješ si to viac a si to otvára možnosti viacerým ľuďom, nielen tým, čo sú vyslovene fit, alebo trénujú 3-krát alebo 3 hodiny denne. Takže hej, vidím to aj vo svojom okolí. V podstate veľmi veľa mojich kamošov má elektrické bajky, až je to trochu smutné, že môj zjazďak mám pomaly sám. Takže zjazďak chvíľku stojí stranou. Hej, je to už len taká formulka, že v podstate na bike park a na preteky. Takže vidíte možno aj vy, že vám to nehovorím iba tak. Naozaj moje okolie, ja sám veľmi veľa času trávim na bicykli, na elektrickom bicykli, pretože jednoducho je to trend a je to dobrý spôsob, ako sa nejako v cyklistike realizovať. Michal, ďakujem. Je to na vás, či budete súčasťou tohto trendu a my sa poďme pozrieť spolu na všetky novinky, ktoré nás tu dnes čakajú. Začneme rovno tým, čo mňa zaujíma takmer najviac, okrem zjazdovania na mojom závodnom bicykli. Mám veľmi rád e-bajky, to takisto viete. A predstavím vám horúcu novinku na rok 2026 a to je hliníkový Kelly's Theos RS. Oproti môjmu Theosu sa líši už hneď v tom základe, v tom srdci, čo je motor, batéria a celkovo systém. Má úplne nový systém Drive Max Pro, ktorý je na platforme od motorov Panasonic, takže vnútri nájdeme motor Panasonic GXM v kombinácii s baterkou, ktorá je karbonová, je oveľa ľahšia ako tá, ktorú mám aktuálne ja a celkovo má tento systém úsporu hmotnosti až kilo v porovnaní s konkurenciou a takisto nemenej dôležitý detail, rám je hliníkový, nie karbonový. A napriek tomu celý bicykel, tak ako ho vidíte v tomto modeli a vo veľkosti L, váži menej ako 23 kg, čo je vážne masaker. Čo sa týka motoru samotného, tak krútiaci moment až 105 Nm, hmotnosť len 2,56 kg, pretože motor je z novej magnéziovej zliatiny, ktorá ešte aj lepšie odvádza teplo a je ľahšia. Čo by vás mohlo zaujímať a čo by určite zaujímalo mňa sú zdvihy. Vpredu bude 160 mm, vzadu je 140 mm a je to verzia Mulet, čiže presne to, čo mám doma. A myslím si, že akože trailové, e-bajkové enduro to bude 10 z 10 a strašne moc verím, že čoskoro vám ho predstavím v živom teste aj na kanáli. Určite sa môžete tešiť na viacero špecifikácií. Tu za mnou je vlajková loď, alebo teda RS90 v plnej palbe na elektrickom rádení, na lyriku, čiže proste bajek ako stvorený pre mňa, ešte aj v tej parádnej fialovej farbe, hneď by som si ho pribil domov. Takže určite budú rôzne verzie a myslím, že si dokážete vybrať. Takže tuto máme, Kelly's predstavuje nie jednu, ale až 3 baterky, ktoré sú karbonové a o rôznych kapacitách. 725 Wh, 820 a aj 900 Wh, čiže plne naladovanú baterku, s ktorou budete mať úžasný dojazd a hovorím, prevedenie je čistá budúcnosť.
vyzerá fakt dobre a nebude sa nachádzať teda len v nových Teosoch RS, ale nájdete ich aj v modeloch Taygon, Tayen, Christin RS. Všetky tieto RS verzie budú mať tieto nové batérie a hovorím, úspora hmotnosti s touto baterkou a s novým Panasonic motorom je 1 kg, čiže dosť moc. Spôsob uchytenia stále zostáva jedna skrutka, 6 imbus, vyťahnuť skrutku, vybrať baterku, kto potrebuje nasunúť naspäť, jedna skrutka, vybavené, pár sekúnd roboty, takže big up. Toľko k e-bajkom, je tam toho veľmi veľa, čo by sme vám vedeli ďalej rozprávať, ale nie je to všetko iba o e-bajkoch, keď sme tých noviniek oveľa viac a keďže sme v gravity scéne, tak si pozrieme nové trailové bajky a to je napríklad model Kelly Stike, ktorý je podľa mňa brutálne pekný a už som ho aj trošku testoval na Tajnaša a môžem povedať, že jazdí absolútne úžasne. Je to bajk s nižšími zdvihmi, 120 mm vzadu, 130 vpredu, takže vyslovene trailový, svižný, rýchly bicykel. Zatiaľ čo, ak poznáte model Swag, ktorý som aj ja jazdil roky, tak to mi príde skôr také naozaj enduro tank, Sehny na tom jazdí svetovú enduro sériu. Tayk je niečo také, keď sa chcete vyblázniť na traily, keď si chcete riadne veľa zašlapať a bude to bike na full 29-nových kolesách, čiže vpredu, vzadu, hovorím trošku nižšie zdvihy a bike, na ktorom viete naozaj letieť aj hore kopcom, ale aj dole kopcom. Čo sa týka kategórie, ktorú som ja nikdy v živote neskúšal, ale veľmi rád by som to zmenil, je kategória gravel bikeov. V podstate nikdy som nevedel, že to je tak rozšírené a je tak veľa možností. Dnešná prezentácia mi trošku otvorila oči. Sú tam rôzne modely, rôzne druhy rámov, karbonové, hliníkové, sú rôzne šírky plášťov, sú tzv. Adventure bajky, ktoré majú ešte viac uchytov ako klasické gravele na rôzne brašne, pokiaľ máte radi na bajku cestovanie a rôzne dlhšie vzdialenosti. Čo sa týka gravelov samotných, tak už vôbec nie sú na takých tenkých gumách, ako bývali kedysi. Sú tam vyslovene široké plášte, ktoré majú lepšie jazdné vlastnosti, sú stabilnejšie. Jednoducho veci, ktoré som ja ani netušil, a to bicyklujem veľmi, veľmi dlho. Najvyššie to vyzerá veľmi brutálne, rôzne farby, naozaj najvyšší model Sud karbonový je z úplne inej dimenzie, takže možno jedného dňa na Bike Mission dáme test aj takéhoto niečoho a je to super na tréning, je to super na vyvetranie sa, takže hovorím, zišiel by sa mi možno v garáži aj takýto pán. Dokonca aj čo sa týka gravelov, tak elektrika sa nevyhnula ani tým a za mnou je elektrický e-Sud gravel, ktorý má motor v zadnom náboji, čo je fantastické v tom, že vlastne nevidíte, keď z bočného pohľadu to vôbec ako e-bike nevyzerá. Baterka je v spodnej rámovej trúbke a hovorím, motor je vzadu a z testovania, alebo prvý pocit toho bajku je, že vôbec tú pomoc človek necíti, ako na klasickom horskom ečku, kedy cítite, kedy motor ide, nejde. Naozaj tá pomoc je veľmi, veľmi prirodzená a najviac to človek cíti až v kopcoch, keď si to náhodou vypne a zistí, že vlastne vôbec nemá také dobré nohy, ako si na prvý pohľad myslel. A síce je to úplne mimo môjho zamerania, ale veľmi, veľmi zaujímavé. Novinky sú samozrejme takmer vo všetkých kategóriách, či už sú to detské bicykle alebo mestské bicykle belt-driveové alebo teda s remeňovým pohonom. A bolo by to strašne dlhé, ale naozaj ja som sa snažil zamerať na to, čo je na Bike Mission taká naša priorita a dúfam, že som to spomenul všetko. Čo sa mne osobne najviac páči, je tá filozofia, že v podstate tie novinky, ktoré boli dnes predstavené, nebudú len v tých high-endových e-bajkoch. Naozaj budete môcť mať veľkú 900 Wh baterku, ten najnovší motor, najnovší software aj v tých nižšie špecifikovaných bicykloch. A to je podľa mňa veľmi dobrý spôsob, ako dostať tie najnovšie technológie k širokej verejnosti. Bol to pre mňa super zaujímavý deň, aj samotná prezentácia, aj celkovo všetky bicykle a novinky. Dúfam, že sa vám video páčilo. V prípade akýchkoľvek otázok sa ma pýtajte, budem odpovedať. Ak nebudem vedieť, opýtam sa vyššie a potom vám odpoviem. A dúfam, že nás budete sledovať aj ďalej a vidíme sa na budúce. Čaute.